Od mikrofónu vás zdraví Martin Kamenický a v tomto videu sa budeme venovať otázke, či máme slobodnú vôľu. Máme? Nemáme? Hm? Pozrieme sa na to teda z takého mierne vedeckého pohľadu. Hej? Lebo niektorí ľudia veria na osud a myslia si, že niečo v ich živote alebo celý život, aj? že je daný nejako vopred. Iní zase veria tomu, že majú slobodnú vôľu. Takže kde je v skutočnosti pravda? Hej? Keď sa na to pozrieme, tak logicky a začneme si klásť otázky a začneme si všímať v živote, že ako sa nám odohráva, že či skutočne máme tú slobodnú vôľu. V čom spočíva tá slobodná vôľa? Hej? Mala by spočívať v tom, že sa rozhodujeme podľa toho, ako chceme preca. Nie? Ale pozrite sa retrospektívne na svoj vlastný život. Vykonávate rozhodnutia, iba tie, ktoré chcete urobiť? Vždy to, čo chcete spraviť, tak ste to schopní spraviť? Alebo to nejak si nejde? Hej? Že chcete napríklad niečo zmeniť vo vašom živote. Chcete sa uzdraviť, chcete zmeniť svoju finančnú situáciu, chcete zmeniť nejaké vzťahy? A ono to nejak nejde. A paradoxne. Často to býva tak, že čím viac sa človek snaží, tým menej vidí nejaké tie výsledky. Hej? Takže máme slobodnú voľu? Keď mnoho ľudí chce niečo vykonať, chce niečo zmeniť a ono to nejde. A nie, že teraz týždeň, ono to nejde povedzme pár týždňov, pár mesiacov alebo pár rokov a nič sa nemení. Hej? Takže sa treba trošku zamyslieť, že čo je vlastne tá slobodná vola, v čom spočíva? Takže keď sa na to pozrieme z pohľadu neurobiológie, tak čo ovláda naše rozhodnutia? Hm? To, ako myslíme a ako sa cítime. Na základe toho vždy vykonávame rozhodnutia. To znamená, že naše myšlienky a emócie rozhodujú o našich rozhodnutiach. A teraz si treba položiť otázku, odkiaľ máme myšlienky a emócie. Hej? Odkiaľ sa berú tie myšlienky? Často máme také myšlienky, ktoré sa tak zarozíme, že... Jak môžem mať takú myšlienku? Hej, povedzme, niekomu ubližiť alebo niečo, čokoľvek. Hej, niečo, čo sa nám nepáči. Že odkiaľ tá myšlienka je? A aj to je zaujímavé presne si uvedomiť, že máme vôbec slobodnú vôľu mať iba také myšlienky, aké chceme mať. Kto z vás má kontrolu nad myšlienkami? Úplnú, hej? Kto z vás má kontrolu si vybrať iba to, čo chce? Hej? Iba tú myšlienku, ktorú chce mať? Prečo tam chodia tie myšlienky a často práve tie, ktoré ani nechceme mať a čím viac ich nechceme mať, tak tým viac ich tam taký chodí? Hm? A na základe tých myšlienok často sa nejako cítime. Lebo tie myšlienky v nás vzbudzujú nejaké emócie. Ale takisto keď vnímame okolité prostredie, to, čo je okolo nás, tak aj to v nás vzbudzuje myšlienky a emócie. Lebo sme naučení nejako reagovať, nejako posudzovať. Všetko, čo vnímame, vlastne posudzujeme a reagujeme na to podľa toho, ako sme boli naučení. Nie tak, ako by sme mali. Pozor. Ako sme boli naučení. Čiže záleží od kultúry, kde sme boli vychovaní a všetko, čo sme odpozorovali od tých ľudí, ktorí nás učili, ktorí boli pre nás nejakým vzorom, ako sme pozerali hej na naše okolie, tak na základe toho, akí oni boli, teraz my hodnotíme často to prostredie, to okolie. Aj tam si treba dať otázku, je to tak správne, len preto, že som to tak bol naučený, že teraz mne niečo vadí alebo... Ma niečo irituje alebo sa mi niečo páči a teraz niekto iný to vníma iným spôsobom? Ako rozoznať vlastne, že čo je ten správny pohľad? Ako rozoznať, či naozaj ten človek robí niečo dobré alebo nerobí niečo dobré? Lebo často nás práve tie myšlenky, tie naučené posudzovania, tie emócie, ktoré my z toho máme, my to vyhodnotíme, že niekto niečo robí zle alebo to robí dobre, ale na základe čoho my vieme reálne, či to tak je? keď reagujeme len na základe toho, čo sme boli naučení. Hej? Niekto bol naučený v nejakom náboženstve vnímať, že niečo sa nejako robí a nerobí, a v nejakom inom náboženstve a kultúre to vníma presne naopak. Tak kde je tam tá slobodná vôľa Hej? toho rozhodnutia? Keď to moje rozhodnutie je automatické na základe toho posúdenia tých myšlienok, tých emócií, ktoré mi začnú chodiť ako vyhodnotenie toho, čo vnímam kde mám ja tú slobodnú vôľu sa potom rozhodnúť v tom, že ako to budem vnímať a ako chcem na to zareagovať, keď moje konanie na niečo, čo vnímam, je na základe tých myšlienok a emócií, ktoré mám. Ako sa ja môžem rozhodnúť inak, ako podľa toho, čo som bol naučený? Hm? A tam prichádzame k podvedomiu. Naše podvedomie nám riadi život. Neurologický výskum ukazuje, Hej, aj štatisticky, vidíme to v praxi, aj stačí sa naozaj pozrieť na náš osobný život a na životy iných ľudí, že 95% našich rozhodnutí riadi naše podvedomie a nie my. Máme iba 5% kontrolu zhruba, plus-minus, nad tým, ako sa rozhodujeme v živote a ako náš život vyzerá kedy kam pôjdeme, kedy čo spravíme, pre akú prácu, pre akého partnera sa rozhodneme, ako reagujeme v jednotlivých situáciách. 95% z toho je všetko naučené podľa rodičov, kultúry, prostredia, náboženstva a všetkého, čo bolo v našom prostredí, ak sme vyrastali. Čau. Kde si byla? Pozdávam no Tak znáši? Znáš no, nie. Znáš. Takže treba sa zamyslieť, kde je naša slobodná vôľa. Kde je, keď 95% toho, čo robíme, ako sa rozhodneme a každého nášho dňa je automatický proces. Tak ako automaticky nerozmýšľame nad tým, keď chodíme alebo teraz keď gestikulujem rukami, hej, že je to automatické, je to nejaký naučený proces toho tela, takisto ako trávenia a podobne, tak takto máme zautomatizované rôzne procesy a rozhodnutia to, ako nám bežia tie myšlienky, aké máme emócie, sú automatické procesy. Takže kde je tá slobodná vôľa? Slobodná vôľa spočíva v tom, že my sa musíme ako vedomie odosobniť od tejto osoby, od toho človeka. Potrebujeme sa pozrieť akoby na seba z nadhľadu. A začať si všímať tie rozhodnutia. Tie myšlienky, tie emócie, ale nestotožňovať sa s nimi. Nevnímať, že to som ja. Hej? Že táto myšlienka, že táto emócia, že toto rozhodnutie, že to som ja. A keď si začneme to takto sledovať ako postavičku v hre? Ten, kto z vás hral nejaké hry, role-playing games napríklad, RPG hry, kde máte postavičku a ona má svoje schopnosti, svoje naučené, aj nejaké rôzne perky a vlastnosti, ktorými disponuje a tie ju definujú a v rámci toho ona vie konať, nejako sa rozhodnúť niečo urobiť. A teraz, keď nás tá hra pohltí, tak my sa s ňou začneme tak, s tou postavičkou, že uveríme tomu, že má iba takéto vlastnosti, tieto možnosti a podľa toho reaguje správa sa a tak. Hej, ako keby sa dostaneme do automatického programu, ktorý zrazu začne ovládať, ten dej ten príbeh tej postavičky. A to isté sa deje s nami. Keď si navlečíme tohto avatára, to telo, čo ukazuje aj rôzne výskumy, napríklad doktor Bruce Lipton, perfektný biolog, robil úžasný výskum, kde si sledoval, že od čo to vlastne závisí, lebo to vieme, klasicky z medicíny, z transplantácie orgánov, že naše bunky v tele nepríjmú žiadne iné bunky zo žiadneho iného tela. Hej, v každé jedno telo je absolútne špecifické a jedinečné hej? a nenájdeme žiadne iné telo na celej zemi, hej, proste nikdy, ktoré by bolo identické tie bunky tak, že by sme dali tie bunky nejaký orgán z toho iného tela do nášho tela a naše telo by ho prijalo. Lipton skúmal, že prečo je to tak a zistil veľmi podstatnú vec, keď máme bunku, tak bunka má na svojom obale receptory a tieto receptory sú naladené iba na špecifický kód. Majú jedinečný kód, ktorým sa vedia naladiť na špecifickú Wi-Fi sieť. Tá Wi-Fi sieť je náš duch, je to naše vedomie. A preto sa nedokáže nikto iný, hej, že privteliť alebo proste nejakým spôsobom naladiť na to naše telo. Lebo v našom tele všetky bunky majú v receptoroch špecifický kód, ako keď sa ideme ladiť na nejakú Wi-Fi sieť, tak pokiaľ ten kód nemáme, tak sa na ňom nedokážeme naladiť. Takže doktor Bruce Lipton zobral bunky z iného tela a teraz zmenil receptory v nich, vymenil za bunky z druhého tela, a potom tieto cudzie bunky s receptormi z tohto tela vložil do tohto tela. A tieto bunky sa už dokázali naladiť na tú špecifickú vefinu na toho ducha. A toto telo ich prijalo ako svoje. To znamená, že imunitný systém ich nezničil. A toto je veľmi zásadný experiment, pretože to naozaj ukazuje, že každý z nás je absolútne jedinečný a tie bunky majú v tých receptoroch túto špecifické náladenie, tú špecifickú adresu na špecifického ducha, ktorým sme, na špecifickú vyvisieť. A na základe toho si teda môžeme uvedomiť, že ak my chceme mať slobodnú vôľu a vedieť sa rozhodovať v živote tak, ako chceme, tak potrebujeme čo najviac si spomenúť na to a robiť všetko preto, aby sme znovu sa vnímali, že sme tým duchom že sme tou Wi-Fi sieťou vedomia. Že nie sme tou postavičkou tým avatarom. Lebo pokiaľ sa nám zdá, že sme tou postavičkou tým avatarom, tak tú slobodnú vôľu nemáme. Pretože tých 95% všetkých našich rozhodnutí sú automatické spodvedomia. Podľa toho, ako sme boli naučení hodnotiť, posudzovať, vnímať aj to prostredie, kultúra, náboženstvo a podobne. A tieto automatické vzorce potom riadia celý náš život. A preto nevieme byť, kým chceme byť. Nevieme zmeniť ten svoj zdravotný stav. Nevieme zmeniť svoju finančnú situáciu. Nevieme zmeniť svoje partnerské vzťahy. A nevieme jednoducho vykonať také rozhodnutia, ktoré by boli naše. Pretože tie rozhodnutia, ktoré my vykonávame, sú riadené automatickými myšlienkami a emóciami, ktoré plynú z tých naučených vzorcov správania z nášho podvedomia. Takže prakticky my nemáme slobodnú vôľu, keď sa nám zdá, že sme iba týmto avatarom, týmto človekom. Preto aj v minulosti vznikli rôzne teórie medzi ľuďmi, že máme nejaký osud, že je niečo predurčené, a veľa ľudí som si všimol, hej, že presne reagujú tak, že si myslia, že ja som to vedel. aj tú takú klasickú vetu, že niečo sa im stane, niečo zle v živote a oni, ja som to vedel. Ja som ti to hovoril. Ja sa na tomto vždy tak smejem, lebo pre Boha. Hej? Keď ja Stále myslím nejako a ja mám také emócie, podľa toho sa cítim a ja očakávam potom nejakú kravinu, že sa mi stane. A keď sa mi stane, tak ja ešte budem, ja som to vedel, ja som jasnovidec, hej, ja som ti to hovoril. <todkúr> <todkúr> Nie, to je totálny nezmysel. Ten človek tým, že mal také myšlienky a takže sa tak cítil, on si to vytvoril v tom živote. Hej? A potom niekto povie, že ja verím na osud, že toto mne sa muselo stať a toto tak muselo byť. A pritom to bolo iba to, že si neuvedomuje, že tie automatické vzorce myslenia a cítenia sa plynú z toho podvedomia, z toho naučeného na tom našom hardisku a potom sa nám môže zdať aj, že je niečo dané, že máme nejaký osud alebo niečo a nevieme vykonať nové rozhodnutia alebo nevieme zmeniť náš spôsob myslenia toho, ako sa cítime. A bez toho samozrejme, že nevieme vykonať teda nové rozhodnutia, keďže sa rozhodujeme na základe toho, ako myslíme, a ako sa cítime. Takže ak sa budeme rozhodovať na základe naučených vzorcov, tak vlastne ten život náš je naozaj iba ako taký dôpred naprogramovaný kolotoč, hej, a preto sa stále ľudia točia často v tom istom a nevedia sa z toho dostať von, že? jednoducho potrebujeme naspäť sa naladiť na tú vyfinutého vedomia, na to nášho ducha, aby sme sa dokázali viacej prejaviť cez to telo a prepísať informácie v tom podvedomí a potom naozaj aj cez to telo, ako ten človek, na ktorého sa hráme, začneme vedieť vykonávať nové rozhodnutia, pretože budeme mať Iné myšlienky, budeme sa vedieť cítiť tak, ako sa chceme cítiť, na základe toho budeme mať nové myšlienky a na základe týchto nových myšlienok a nových emócií začneme vykonávať nové rozhodnutia. A vtedy si všímame, že sme tým duchom, ktorý sa znovu musí dostať do tej kontroly, aby to telo neovládali len tie naučené vzorce v tom podvedomí. Preto keď som si začal toto uvedomovať, tak som chcel meniť svoju osobnosť, ale aj začal som meditovať, začal som sa učiť rôzne techniky a spôsoby, ktorými viem zmeniť tie automatické vzorce, tie naučené programy v tom podvedomí. Preto som aj začal robiť ten kurz Vedomý tvorca života, lebo som chcel zdieľať to, čo mne fungovalo v praxi, to, čo som začal vidieť, že mi to zlepšuje môj život, aby to mohlo pomôcť aj viacerým ľuďom. Preto v tomto kurze Vedomý tvorca života nájdete nielen teóriu, akým spôsobom vlastne presne takto funguje celé to naše telo, ale aj praktické techniky a spôsoby, ktorými vieme takto začať meniť to naše podvedomie a začať si uvedomovať, že nie sme tým telom ale že sme tým duchom. A ten náš duch, on má svoj zámer. Hej? Každý život, ktorý si vyberieme odžiť, tak máme nejaký zámer. Máme nejaký hlavný zámer, hej, čo by sme mohli akože nazvať osud, hej? že akým spôsobom, čo sa chceme naučiť, čo chceme, aby nám ten život priniesol. Hej? Takže do istej miery si môžeme predstaviť tak, že povedzme, že náš duch nám dáva nejakú osnovu do toho života, že čo by sme si chceli, akými základnými situáciami prejsť, alebo čo základné sa naučiť. Ale nie je to tak fixné, hej, že by to bolo nemenné, že by sme my teraz, keď nadobudneme nejaké nové informácie, nové skúsenosti a potom nové poznanie, že by sme sa nevedeli posunúť a niečo meniť. Pretože život je ako voda, keď sa pozrieme na vodu, stále sa hýbe, stále sa mení, stále sa prispôsobuje tomu prostrediu a zároveň to prostredie sa formuje podľa toho toku tej vody. To môžeme vidieť na každej rieke, na každom potoku a s našim životom je to to isté. Že my prestávame žiť, keď sa vlastne zastavíme. Keď začneme stagnovať, keď už neprejavujeme tú detskú zvedavosť tak nám mizne tá iskra radosti z našich očí. A potom vlastne nežijeme, ale prežívame. A to je veľká škoda, lebo potom vlastne nám nejde dostatočné množstvo energie a my začneme byť napríklad chorí. A potom človek začne riešiť chorobu a nerieši to, že prestal žiť. A potom sa príliš upúta a jeho spôsobom života sa stane tá choroba. Lebo zabudol, že prestal žiť. Nemá dostatok energie a on nepotrebuje riešiť chorobu. On potrebuje začať znovu žiť. Mnohí ľudia, ktorí sa napríklad uzdravili aj z nevyliečiteľných chorôb, tak sa uzdravili práve preto, lebo začali mať znovu nejakú víziu, sa napojili naspäť na to, čo začali cítiť znútra, na toho ducha, ktorý má ten zámer niečo si nejakým spôsobom odžiť, začali to vnímať, začali sa počúvať, vrátili sa aspoň čiastočne do tej detskej zvedavosti, začali objavovať nové veci, začali meniť svoj spôsob života. Hej. Nemôžem ja očakávať, že sa uzdravím keď choroba mi prišla do života preto, alebo ma upozorňuje na to, že som odišiel z tej cesty toho, ako som si chcel ten život pôvodne odžiť. Zabudol som na to, že som tá wi na toho vedomia a to telo moje, iba ono má ten špecifický kód na toho ducha, kým som a je na ňo napojené a ja vďaka tomu môžem cez to telo, ako ten duch, sa prejavovať v takejto forme a zažiť si tú individualitu a zažiť si to, čo som si chcel zažiť. Ak ja sa odkláňam od toho, ak ja prestanem počúvať toho ducha, ktorým som, keď ja prestanem počúvať sám seba, keď ja to už nevnímam, ale začnú ma ovládať len myšlienky a emócie a ja pocity v tom tele, ktoré všetky plynú z toho, ako som bol naučený niečo vnímať, jak to ide všetko z podvedomia. Tak o tom nemôžem sa ja rozhodovať na základe ani tých myšlienok, ani emócií, ani pocitov, keď ešte nerozumiem, čo mi tie myšlienky, emócie a pocity hovoria. Lebo často plynú z toho naučeného. Keď ja začnem rozumieť tomu, čo mi hovoria tie emócie, pocity a myšlienky a začnem si to vyhodnocovať a začnem si všímať presne cez rôzne Meditácia spôsobí, keď sa dostávam do rozšíreného stavu pozornosti. Preto sú aj súčasťou toho kurzu Vedomý tvorca života meditácia a techniky, ktoré nám pomáhajú sa dostať do rozšíreného vnímania, kedy nám klesá aktivita mozgu, aby sme znovu dokázali prepisovať to svoje podvedomie. To, kým sa nám zdá, že sme. Hej? Podvedomie nám vlastne vytvára, je to konštrukt ako hard disk a na tom hardisku máme informácie. A na základe tých informácií my sa s nimi stotožňujeme, nám sa zdá, že sme tým človekom, máme takých rodičov, takého partnera, takých priateľov, takú prácu, také schopnosti, také vlastnosti. Ale keď si zoberieme hard disk, ktorým je ten náš neuroendokrínny systém v tom tele, aj v tej nervovej sústave, že je naladená na tieto informácie, tak ak tieto informácie teraz by som všetky z hardisku vymazal, tak kto som? Hej? človek, ktorý dostane Alzheimera, presne sa mu stane povedzme toto, môžeme si to predstaviť ako keby sa mu vyskratoval hej, ten hard disk a on teraz nevie kto je, môže zabudnúť svoje meno, už ani nevie kde je, nevie kto je, nepozná ľudí okolo a my tu nazývame, že je to choroba. Ale o čo v skutočnosti ide? Ten človek má teraz narušené napojenie na ten hard disk, na to pole vedomia, kde sú tie informácie, s ktorými sa akože stotožňuje všetky tie naučené informácie a on teraz vlastne je nikto, nikde. Hej? Keď na všetko zabudne. Takže najpodstatnejšie v živote je sa začať dostávať do rozšíreného stavu pozornosti, kedy klesá aktivita mozgu, aby sme my začali znovu spoznávať, že sme tým polom vedomia tou wi ktorá sa nalaďuje na to telo, že sme duchom, pre ktorého sú rôzne možnosti možné. Hej. Pretože duch dokáže meniť tú štruktúru toho podvedomia. Duch dokáže prepísať tie informácie v tom podvedomí tak, ako chceme. Hej? Keď napríklad sme boli naučení, že si niečo nezaslúžime, alebo že ten na život, že sme zlí, alebo neviem aký, proste čokoľvek, čo nás naučili rodičia a okolie, tak keď sa dostávame do týchto stavov, môžeme to nazvať programovacím režimom, tak my vieme začať meniť ten náš hard tej našej osobnosti. A keď začneme meniť ten hard disk a prepisovať tie informácie, tak my sa môžeme začať cítiť byť iným človekom. A vyslovene sa potom mení aj ten časopriestor, v ktorom sa nachádzame. Pretože ako keď nám kvantová fyzika ukazuje, hmota je produktom vedomia. A hmota jednoducho neexistuje bez pozorovateľa. Bez toho, aby sme my ako duch venovali pozornosť cez to telo iba nejakým špecifickým konštruktom z toho hardisku, z toho podvedomia, tými podľa tých informácií v tom podvedomí sa nám vytvára divadelné predstavenie toho života. A keď my chceme meniť to divadelné predstavenie, tak potrebujeme predsa vedieť. Zmeniť, prepísať ten scenár, podľa ktorého sa nám projektuje v živote. Mojou najobľúbenejšou činnosťou v podstate vždy bolo práve skúmať, objavovať, učiť sa nové informácie, aby som vedel stále prísť na jednoduchšie a ľahšie spôsoby, akými môžeme tieto zmeny vykonať a stať sa znovu slobodnejšími bytosťami. Ktoré? naozaj majú tú slobodnú vôľu. Ale najprv si musíme spomenúť na to, kým sme. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak mu môžete dať like, pridať sa na odber a prípadne si pozrieť ten kurs Vedomý tvorca života, ktorý vám môže pomôcť v živote práve vykonať tieto vnútorné zmeny. Ja som si tak odsledoval v živote, že je dôležité najprv istým veciam rozumieť, aspoň z toho fyziologického hľadiska, ako to telo funguje, presne ako to podvedomie funguje, ako vzniká tá naša osobnosť, prečo sa nevieme teda rozhodovať v skutočnosti podľa seba, prečo nemáme tú slobodnú vôľu a keď tomu začneme rozumieť a potom máme praktické cvičenia a postupy, ktoré keď začneme robiť, tak sa vieme postupne zbavovať tých naučených informácií a prepisovať si ten hardisk. Tak ďakujem vám za zjednotie a uvidíme sa v kurze alebo v ďalšom videu.